Čo je nové skúmanie šamanstva v Južnej Amerike, sveta mŕtvych, Inkov a Transu? Je tam nové to, že je tam Machu Picchu. Je to neolitická stavba. Prečo je neolitická? Pretože vláčili kusy kameňa, prispôsobili ten na skaly, ktoré tam boli a upravovali ten kameň na mieste a robili to rituálnym spôsobom. A tí, ktorí určitú časť stavali, sa stal kňaz alebo osoba, ktorá vyvolával trans, to šúchanie kameňa, opracovanie, presné, krásne osadenie. Hej. Kameň na kameň zapadne elegantne, je to zvláštne tvarované. Nemá to formu výroby tehal alebo kvádrov. Egypt bol už výroba kvádrov, monolitická výroba hnusná, ktorá už to nebolo ono. Hej, proste, hej. Keby boli vyrábali tie kvádre každý iný kus a rituálne, tak by to bolo krásne, ale oni to potrebovali zautomatizovať, zefektívniť, lebo to bolo nahovado. Tie Machu Picchu nie je nejaké brutálne, ale určité časti Machu Picchu sú stavané v neolitickej kultúre, šúchané, prispôsobené na skalu jeden kus od druhého a stavali rituálnu stavbu, ako vyslovene, ako miesto kontaktu s nejakou časťou kozmu. Hej. To znamená, on bol schopný v priestore 10, umocnený na 300 kilometrov, niečo atakovať. Stával sa tým, velebil to, uctieval, nakreslil to nejakej schéme, síce nerozumel. A to sú tie aztecké, majské, inské tie texty také okupené brutálne a odstrelené mimo. Hej. A vždycky v kozme hľadal niečo zaujímavé, on sa tým potom stával niečo. On nepremýšľal na tom, on to len pestoval, rozjímal, sekal do skaly, alebo to kreslil, alebo proste robil obrady rituálne. A práve keď ľudia ako moc nerozmýšľali, moc nerozprávali, ale hlavne mali posunkové reči a pohybové aparát. A tým sa do sveta mŕtvych veľce dobre zapísali, ale on nezapisoval do seba. On svoje ego tam nedával, on bol chcel byť len súčasťou nejakej časti, zaujímavej časti kozmu a to zapísal do sveta mŕtvych. Čo nás fascinuje a pôjdeme si to popozerať, pretože to môže byť zaujímavé pre kvantovanú dušu v podstate. Lebo to dáva určitý nápad, aj tá kvantovaná duša tam chce ísť, aj za to nás tomu vedie, že vlastne ona by sa takto mala stávať univerzom. Čiže jak najlepšie posúdiť to, že kvantovaná duša je moc nami, hej, moc sa na nás podobá, ale ona by sa mala skôr podobať na univerzu a mala by sa podobať skôr na kvazar, než na nás. Hej. To sú už ako logické súvislosti, ktoré dávate dokopy cez 10 tisíc, 100 tisíce mozgov, hej, a uvedomujete si, že tá kvantová duša sa moc na nás podobá a keď sa na nás moc podobá, tak moc perspektívy v kozme nemá. Ale keď sa bude podobať na nejakú časť kozmu a veľce efektívnu časť kozmu a bude sa chceť stať kvázarom, tak to je ono lepšie, než ako stať sa človekom, alebo proste nie to v línii, že budem sa podobať človeku. Nie, ty sa radšej podobaj kvázaru alebo niečomu jedinečnému, alebo podobaj sa na UFO robo a prerábaj sa tým smerom, než ako by sa budeš prerábať do línie som človek a chcem zostať v tej línii. Nie, ty chceš ísť ďalej a chceš byť kozmická inteligencia UL, alebo chceš ísť UFO robo a ich časticová inteligencia. Aj? Alebo potom stávať sa súčasťou kozmu. Však on, kvantová duša, má zapísať všetko o kozme, takže ona sa prirodzene bude stávať kozmom. Ako. Kozmos v kozme. Ako. A ťažko sa to vysvetľujete, ale mne sa to ťažko popisuje, hľadať výrazy, aby ste tomu rozumeli, a ja rozumel, a bude to chcieť čas zacvičiť, ale myslím si, že je to zaujímavý fenomén. A celkovo trans je zaujímavý fenomén z toho dôvodu, že kvantovej duši dáva budúcu expanziu. Hej. Čo dá budúcu expanziu kvantovej duše? To, že sa budeme zaujímať o trans a transom môžete de facto zatiaľ prenikať do kozmu do času prítomného, teda reálne kozmu 10 na minus 5 môžete prenikať stále, ale aj do kozmu minulosti alebo čo po nich zostali po kvazarových exodusoch alebo výbuchoch zostali častice 10 na minus 50 a tie sa dajú poznávať a tým poznávate aj UFO robo a ním sa máme stať. My máme zabudnúť, že sme boli niekedy ľudia, aj kvantovaná duša a ona sa má stať UFO robo, lebo má väčší potenciál uchovať sa v kozme ako záznamy o organické hmote v kozme, ktorá sa príliš podobá na organickú hmotu. UFO robo je technologická inteligencia až časticová, hej, špecificky vypracovaná na to prostredie.